postaviť zhruba päty by mali byť na šírku ramien a z tejto pozície si pomôžem a pôjdem rukami pred seba, tlačím pánu dozadu, budem mať hrdý hrudník, pozerám pred seba, kolena vytlačam von, určite nechcem toto, aby to spadlo k sebe, vytlačam ich stále von. Z tejto pozície pôjdem dole a zaberiem tak, aby som dopol zadok a vlastne pánu pretlačam dopredu, ruky idú jemne za líniu tela, čiže odtiaľ to, nádych a výdych dopredu, nádych, hop, hop. Čo je dôležité naozaj, aby sa nestalo to, že chrbát alebo tu neutrálne zakrývanie chrbát strátim, čiže chcem byť tu, pekne hrdý hrudník, ramena dole a pozerám pred seba s výdychom hore, nádych dole, výdych. Ten drep v podstate sa dá dať do nejakých 3 až 5 sérií, záleží podľa toho, že koľko to už cvičíme. V podstate takisto dobrou metodou by bolo možno začať takým štýlom, pokiaľ ten človek necvičil doteraz, kľudne si začať napríklad na čísle 5. Chcem už robiť 5 denne a každý deň si pridám plus jedno opakovanie, čo znamená, že naozaj ku koncu mesiaca budem robiť 35 opakovaní, takže celkom slušný počet. Ale taký ten štandard, alebo taká tá klasika by bolo 3 až 5 sérií, zhruba niekde okolo 15 až 20 opakovaní na sériu. Hej, tie prestávky medzi tým, buď budeme tam robiť nejaký iný cvik, prípadne tam môže byť normálna prestávka, ktorá bude trvať do 30 sekúnd, maximálne minúta. Dáme si základný brúšak, v podstate môžeme užiť karimatku, nemusíme. Ona je dobrá na to, aby si človek v podstate vedel určiť nejaké hranice toho cviku, je to úplne základný brúšak, hovorím to ACSM sit-up. V podstate, čo chcem spraviť, je tak sa nastaviť, keď mám teraz končeky prstov tu, láhnem si, chcem tie končeky prstov sa trošku ďalej a o čo mi pôjde je to, aby som sa posunul tak dopredu s bruchom, alebo len tu stiahnutá, aby som cítil, že pod prstami už mám iba vzduch, hej? A z tejto polohy idem zaberiem a naspäť. Výdych dozadu. V tej fáze, kde som vpredu, chcem v podstate na pol sekundy dopnúť to brucho a zase pustiť dozadu, hej? Potom pri brúšaku je vlastne dôležité to brucho vťahovať, hej? Hej, jasné. Ako čo chcem v tejto fáze v podstate dostať spodný chrbát na karimatku, hej? Takže nechcem tam mať veľký odstup a nechcem sa robiť takto, čo teda vôbec nepôsobí dobre na tú krížovú oblasť. Chcem spodok brucha tlačiť stále dole za každých okolností, hej? Čiže v podstate už v tom aktivujete brušné svaly, hej? A potom už tá samotná kontrakcia je to taká čerešnička na to. A zasa ideálny počet sérií niekde medzi 3 až 5 sérií, počet opakovaní niekde okolo 15 až 20 a v podstate je to vhodné kombinovať s cvikom, ktorý pôjdeme teraz, čo je vlastne zameranie na spodu brucha. Tie leg raises alebo zdvíhanie noh, zasa ideálne pôjdem ruky pod pánvu, to znamená z vonkajšej strany ruky pod pánvu, čo ma podporuje v tom, aby som nám stále ten spodný chrbát v dotyku s karimatkou, čiže tu určite nie odtiaľto, hej, čo mi vlastne prehlbuje tú lumbarnú časť, čiže z vonkajšej strany sem, hlava bude hore, nechceme mať tu dole, hlava hore, z tejto časti zaberiem, hore, pustím, naspäť, idem s výdychom, zasa v tej hornej časti, tlačím spodný chrbát, dole bude v dotyku a naspäť. Koľko sérií? Zasa 3 až 5 sérií, 15 až 20 opakovaní. Tým, že sme išli cvik v podstate na stehná, zadok a nejaký stred tela, pôjdeme cvik, ktorý je zameraný na hamstringy alebo zadnú časť stehien, takisto sa zapája zadok, takisto sa zapája aj stred tela, hej. Pôjdeme zase na nejakú podložku. Toto je cvik, ktorý je obľúbený hlavne medzi ženami teda. Tentokrát pôjdu normálne na zem, pôjdem trošku do šírky kvôli držaniu stability, hlava zasa bude elevovaná, z tejto pozície pôjdem s pánvou hore a zase naspäť s tým, že sa nedotknem zem, hej, že stále držím v podstate vo vzduchu a idem hore, naspäť. Tá hlava kľudne môže ísť aj dole, hej, ale v podstate je to tiež bezproblémové, výdych, nádych. Chcem ešte čo najviac hore, v podstate dopnúť pánvu, dopnúť zadok a púšťam, ale nepustím úplne dole. Idem. Máme sa
hamstringy, zadok a celý ten telo. 3, maximálne 5 sérií, niekde okolo tých 15-20 opakovaní. Pôjdeme teraz kliky, ktoré v podstate rozdelíme na ľahší a ťažší. Ja musím ich teda konkrétne rozdielovať na dámske a pánske, to je ľahšia verzia a ťažšia verzia. Pôjdeme najprv tú ľahšiu, ktorá bude s koliem. A v podstate dôležité, čo tam bude veľa ľudí, čo robí chybu, tak robí hlavne chybu pozične s rukami. Nemal by som ísť klik v pozícii T, čo trošku teda dáva ten ramenník možno do trošku neprirodzeného pohybu. Tá pozícia ruky mám trošku nižšie, hej, čiže chcem v podstate opisovať možno takú šípku smerom hore, hej, takže nie T, ale šípka hore. Takže už keď sa staviam, dám sa do kolien. Táto karimáčka je ideálna v tom, že v podstate viem, že zhruba by som mal byť na takúto šírku, keď sa dám ukazovať vedľa nej, palce dovnútra, tak tá šírka je tak vhodná. A z tejto pozície posadím pánvu, mám pevné brucho, hlava je stiahnutá jemne, idem dole, hrudníkom úplne dole, lakte idú dozadu za telo a s výdychom sa dostanom opäť do tej hlavnej pozície. Čo nechcem určite je toto, nechcem ísť takto hore, kde v podstate trošku trpí krčná chrbtica, čiže sem dole z tejto pozície. Naspäť sem. Ťažšia verzia v podstate bude samozrejme daná tým, že budem mať kolena rovné, alebo že budem teda opretý cez špičky, zasa pánva podsadená, ramena dole, hlava vzadu a idem zasa. Lakte smerujú dozadu, idem takmer celý zemi a z tej pozície zasa hore. Ramena stav dole. Nádych dole a s výdychom do tej vrchnej pozície s tým, že kľudne môžem prepnúť celú ruku a dopnúť ten pohyb úplne hore. Zasa v podstate klasicky 3 až 5 sérií, 15, 20, kto vládze, tak viacej opakovať.